Je piatok 7. jún, začínajú správy v slovenskom jazyku. Prezident Aleksandar Vučić dnes pri príležitosti prezentácie nového čínskeho vysokorýchlostného vlaku Soko v Zemune povedal, že po novej trati bude cesta vlakom z Belehradu do Subotice trvať len hodinu a 10 minút a cestujúci budú mať takúto možnosť najneskôr od decembra. Ako ďalej spresnil, zatiaľ Srbsko od čínskych partnerov objednalo 5 takýchto rýchlych elektromotorových vlakov. Už v septembri by sa mali robiť skúšobné jazdy na trati z hlavného mesta do Subotice a keď sa vlak spustí riadne do prevádzky, premávať bude každé 2 hodiny. Vlak bude mať kapacitu 250 miest na sedenie, dlhý je 103 metrov a najrýchlejšie môže ísť 200 km za hodinu. Fungovať bude aj tzv. Inteligentný systém predaja lístkov, čo znamená, že dokáže zobraziť voľné a obsadené miesta a informácie v danom čase, kde sa vlak nachádza. V hlavnom meste od dnes do nedele sú pre všetkých návštevníkov bezplatne otvorené inštitúcie kultúry a to pri príležitosti podujatia s názvom Jeden národ, jeden sabor, Srbia i Srbska. Podľa plánu by sa mali realizovať mnohé aktivity, napríklad spoločné zasadnutie vlád Srbska a Republiky Srbskej, kde bude témou zveľadenie spolupráce. Pripravené budú aj akcie, kde sa návštevníci viac dozvedia napríklad o živote Karađorđevićovcov a Obrenovićovcov, bližšie spoznajú Teslu, konať sa bude festival filmu či literárne večierky. Pošta Srbska dnes oslavuje 184 rokov fungovania. Pri tej príležitosti boli pracovným jednotkám tohto verejného podniku odovzdané kľúče od 95 elektrických dodávkových vozidiel, určených na PostExpress doručenie zásielok po celom Srbsku. Minister informovania a telekomunikácií Dejan Ristić pri tej príležitosti podčiarkol, že Pošta Srbska významne prispieva k celkovému rozvoju a hospodárskemu pokroku našej krajiny. Za dovážením a používaním elektromobilov Pošta Srbska ešte raz poukazuje na zvýšenú ochranu životného prostredia. To znamená, že sa správame racionálne a zodpovedne, kráčame s dobou a to všetko dodatočne vplýva na kvalitu služieb, ktoré Pošta Srbska poskytuje obrovskému počtu ľudí v našej krajine, prizvukoval minister. Odnes platia nové ceny pohonných hmôt. Liter eurodízlu stojí teraz 199 dinárov a liter benzínu 189 dinárov. Oproti minulým dňom dízel zlacnel o 2 dináre za liter a benzín zlacnel o 3 dináre za liter. V piatok 14. júna bude ďalšia úprava cien. Dnes do obeda bol v Starej Pazove slávnostne otvorený jubilejný 30. ročník Festivalu detského divadla 3x D. Organizátormi sú Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka s podporou obce Stará Pazova, Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a turistickej organizácie. V úvodnom programe odzneli hudobné, spevácké aj recitačné body a prítomným sa prihovorili v mene Národnostnej rady predsedníčka Dušanka Petráková a v mene spolku Hrdinu Janka Čmelíka predsedníčka Libuška Lakatošová. Festival trvá 2 dni. Dnes boli na programe dve predstavenia z Bačského Petrovca a Starej Pazovy. Čo sa týka hrania, mali sme minulý týždeň predpremiéru v Bačskom Petrovci, kde to deti vlastne zahrali za svojich najbližších, hej, za rodinu, bratov, sestry a tak. Čiže keďže väčšina z nich sú debutanti, iba Milan Majera už hrával v divadle, tak som sa rozhodla na takýto krok, lebo som potrebovala proste, aby oni trošku pocítili aj to obecenstvo. My na veky pred predstavením máme jednu menšiu probu, kde ich trošku rozvrčíme, tie najdôležitejšie body prejdeme a potom jednoducho necháme deti, že by sa opustili, že by sa kamarátili, že by si možno popili nejakú kávu spolu a potom už, keď príde náš rad, dávame všetko od sebe. Zajtra si diváci budú môcť pozrieť ďalších 5 predstavení a o 15. hodine bude slávnostné vyhlásenie výsledkov. Okrem cien detskej poroty, víťazov hlavných cien určí porota v zložení režisér, významný umelec Miroslav Benka, herec Miroslav Fábry a režisér Ján Privizer.
Tradičná putujúca výstava s názvom Malý formát Ulupuc bola včera večer otvorená v galérii Miry Brdkovej. Inštalovaných je tu 45 diel, autormi ktorých sú členovia Združenia výtvarných umelcov úžitkového umenia a dizajnérov Srbska. Aj keď ide o malý formát, práce sú detailne vyšperkované a témy sú rozličné, ide o najlepšie práce umelcov za posledné obdobie. Táto kolekcia návštevníkom prezentuje výborný pohľad na aktuálnu domácu výtvarnú scénu. Autori majú rôzny rukopis, rôzne techniky aj motívy. Vystavené sú olej na plátne, akryl, koláž, kombinovaná technika, akvarel, digitálna kresba, tempera aj mozaika. Návštevníci môžu dať svoj hlas dielu, ktoré považujú za najkrajšie a po skončení putovnej výstave budú vyhlásení víťazi. V Starej Pazove je výstava otvorená len do 20. júna. V obchodnom centre BIK Nová Pazova v sobotu a nedeľu sa bude vonku na voľnom priestranstve konať zaujímavá zábava pre deti, BIK, detské úlohy a hlavolami. Podujatie bude na programe obidva víkendové dni od 16. do 19. hodiny. Na deti budú čakať rôzne hry, ktoré rozvíjajú mozog a fantáziu a deti vyplnia svoj voľný čas kreatívne a užitočne. Riešiť budú napríklad matematický labyrint, logiku línie, tzv. Stenu pripravenosti či tzv. Katamito. Získať môžu poukážky do obľúbených detských obchodov. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí dnes zverejnil výsledky schválených a zamietnutých žiadostí o nenávratné financie na rok 2024. Výsledky schválila predsedníčka úradu Dagmara Repčeková 5. júna. Ako zverejnili štatistické údaje, prišlo spolu 847 žiadostí, z toho 562 bolo schválených a 285 zamietnutých. Presný zoznam, kto dotácie získal, je zverejnený na stránke Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí usz.sk. Ešte ostaneme pri spomínanom úrade. Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí už teraz dáva verejnosti do pozornosti dátum 5. júl, kedy sa v Bratislave bude zaznamenávať pamätný deň Slovákov žijúcich v zahraničí. Oslavy sa uskutočnia v sade Janka Kráľa. Okrem štátnych predstaviteľov sa slávnostného kladenia vencov a kultúrneho programu zúčastnia aj mnohí zahraniční Slováci z celého sveta. Pamätný deň pripadá na deň štátneho sviatku Cyrila a Metoda, ktorý sa na Slovensku oslavuje od roku 1993 od vzniku Slovenskej republiky. Ak budete mať v tom čase cestu okolo Bratislavy, ste srdečne pozvaní. A ešte jedna pozvánka na nedeľu do evanjelického kostola. Služby Božie sa budú konať tradične o 10. hodine, ale tentoraz pôjde o slávnostnú príležitosť, tzv. Exámen, čo je ukončenie vyučovania náboženstva pre deti a chýbať nebude program, ktorý deti z náboženstva pripravili. Vítané sú aj ostatné deti, rodičia a učitelia v nedeľu o 10. hodine v evanjelickom kostole. Dnes o 18. hodine na námestí Zorana Džindžiča v Starej Pazove futbalový klub Červená hviezda bude realizovať známu akciu pod názvom Zvezdin Karavan. Na námestí bude postavená zóna pre fanúšikov futbalu, stánok s infomateriálom a suvenírmi, kde sa bude dať prihlásiť ako člen do klubu a návštevníci sa budú môcť odfotiť s trofejami a pohármi. Tohto víkendu sa na štadióne v Starých Bánovciach odohrá veľký futbalový turnaj Bánovský pohár 2024, ktorý je určený pre menších futbalistov vo veku od 6 do 12 rokov. Takéto podujatie sa organizuje už tretí rok a celkovo sa na ňom zúčastnilo vyše 1000 detí. Turnaj sa bude konať obidva dni od 8:30 a potrvá do popoludnejších hodín. Kolkársky klub Jadran z Golubiniec sa stretáva s veľkými výzvami potom, ako z klubu odišli dvaja významní a kvalitní hráči Miloš Simionovič a Saša Juchas. Jadran v druhej sezóne Superligy Srbska skončil na peknom štvrtom mieste a v novej sezóne ich čaká namáhavá práca. Aby nestratili svoje postavenie a kvality, predseda kolkárskeho klubu Jadran Mirko Peršič sa spolieha na súčasný tím a aktívne hľadá posilnenie družstva. V ďalšom období to bude teda veľký test pre klub, kde sa preukáže sila tímového ducha a jednoty.
Všetci v klube dúfajú, že poctivými tréningami a usilovnosťou budú pokračovať v úspechoch, ktoré dosiahli doteraz. Ešte jeden futbalový zápas, ale pre dospelých hráčov v rámci 30. a posledného kola Sriemskej ligy. Sremac vo Vojke sa v nedeľu stretne na ihrisku so súpermi z klubu Srem zo Sriemskych Michajloviec a zápas je na programe o 17:30. Pripravíme sa na horúci víkend. Po obidva dni bude polooblačno s teplotami od 19, 20 až po 33 stupňov. Narovnako sa budú striedať oblaky aj slnečné lúče s tým, že v nedeľu po obede bude prevažne slnečno. V sobotu slabúčky vietor zo severovýchodu a v nedeľu mierny západný. No a ešte meninová bodka na záver piatkových správ. Dnes vo Vojvodine meniny oslavujú Borislav a Robert, zajtra Medard a v nedeľu Vojislav a Stanislava. Želáme vám príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.